Ravensbrück, nacistický koncentračný tábor pri meste Fürstenberg, asi 80 kilometrov severne od Berlína. Bol to veľký ženský tábor, ale zriadili pri ňom aj menší koncentračný tábor pre mužov. Sem Nemci deportovali koncom roku 1944 po potlačení slovenského národného povstania aj tisíce žien, detí i mužov zo Slovenska. Predovšetkým židovské rodiny a osoby, ktoré im pomáhali ukrývať sa. Ale aj účastníkov slovenského národného povstania a protifašistického odboja, partizánov a tých, ktorých podporovali. V tejto druhej vlne deportácií vyviezli zo Slovenska do nacistických koncentračných táborov ešte vyše 12 tisíc osôb. Osudy a svedectvá tých nemnohých, ktorým sa pošťastilo prežiť a po oslobodení koncentračného tábora Ravensbrück vrátiť domov. 19-ročnú študentku Emu zatkli spolu s matkou a otcom lekárom. Na Mikuláša 1944 sme boli všetci traja v Bratislave, síce mamička v nemocnici a ja s otcom u jeho pacientky bývalej ako schovaný, robili raciu Nemci a spolu s gardistami a náhodou narazili na nás. Ani sme sa nejak neschovávali, lebo sme nepredpokladali, že to budú práve tí, čo nás poznajú. Nás zbalili a zobrali na Vlčkovú ulicu, tam bolo druhé oddelenie USB. Veľmi divoké pomery. Tam byli väzňov. Po tej racii nás hromaždila sa tá vila hore na Vlčkovej ulici. Bola plná ľudí, čo pozbierali. Rany, krík, údery. Otca strašne mlátili a on nechcel, aby som ja v susednej miestnosti začala vystrájať a teda tiež dostala melu, tak aby som videla otca, tak bol k nepoznaniu. Tvár mal úplne fialovú, taký bol domlátený. A tam vtedy, v tej istej dobe, Mirek Nešpor bol. Ale jeho hodili na kok, tam ho aj obesili. No a odtiaľ nás poslali do Srede a 23. decembra sme sa dostali do Ravensbrücku. Juraj, chlapec z neveľkej dedinky na Spiši. Jeho spolu s rodinou zatkli preto, že pomáhali partizánom a prenasledovaným osobám židovského pôvodu. Juraj nemal vtedy ešte ani 16 rokov. Prišlo gestapo, obkolesli dom a zobrali nás, brata i mňa. Otec tedy nebol doma, našťastie, takže sa z toho dostala. Sústredili nás najskôr v Poprade, potom v Spišskej Sobote, kde sme boli vypočúvaní. Pýtali sa, kde sú schovaní Židia, kde sú partizáni. Podľa môjho názoru to bola špinavá zrada. Myslím si, že to bolo také nepriateľstvo gardistov, pretože my neboli sme ako naklení tomuto fašistickému režimu. Tak to bola taká pomsta. No pomsta udali to tým Nemcom. No a v noci prišli a zobrali nás. Ten SS-a, ktorý ma vypočúval, ja som stál pri stole, tak mi jednou rukou vrazil do tváre. Ja som tam bol tak, to bola škola, podium, ja som spadol na hlavu, rozbil som si hlavu, som bol celý krvavý. No a odtiaľ nás potom zobrali do Kežmarku, do väznice, tam sme boli asi týždeň a odtiaľ do starej školy, kde sa sústreďovali tí, ktorí pochytali v horách, pochytali Židov, tam ich doviezli v noci, niektorých tam zároveň aj postrieľali v Tekeliho zámku. No a za niekoľko dní nás odtiaľ to zobrali do Prešova. No v Prešove tam nás postústreďovali do jednotlivých cel. No v našej cele bolo tam asi 80 ľudí, už to potom rozdelili na muži a ženy zvlášť. No a tam boli neznesiteľné podmienky, pretože sme boli hladní, smední. Na provokáciu nám tam dali tak asi 3 litre vody, aby sme sa pobili navzájom. Našťastie boli tam dvaja farári. Jeden evanjelický a druhý grécko-katolícky. Tak ten farár evanjelický, volal sa Šimek, zo svoje komando zobral tú vodu a každý dostal po lyžičke vody. No a odtiaľ nás transportovali. 17-ročnú Magdu z Trnavy zatkli spolu s matkou a bratom v Bratislave. Mojho otca chytili teda už skôr, asi 3. októbra jeho zobrali, v Banskej Bystrici bol tam za povstanie a tak jeho tam chytili, ani nevieme, kde zahynul. A moja mama prišla aj s bratom 14-ročným do Bratislavy. Prenajali si izbu
No a vtedy boli vyložené plagáty, že kto vie o ukrytých partizánoch a o Židoch, že dostanú 10 000 korún, aby to udali, a tá domáca udala. Tak moju mamu hneď legitimovali a brata vypočúvali a aj pre mňa v noci prišli, ja som bývala inde. No a tak sme sa dostali na gestapo prišlo a gardisti a na Edlovu. A na druhý deň už nás aj viezli vlakom do Seredi. Tam bolo také zhromažďovací tábor. No. A odtiaľ nás naložili do tých vagónov, 150 ľudí do tých dobičích vagónov. Mali sme ísť do Osvečíma, ale Osvečím už neprijímal. Bolo to strašná situácia, lebo veľa ľudí a ľudia sa zbláznili bez jedla. Nebola možnosť ísť ani na WC, nič. 19-ročnú Gertrúdu zatkli v Maďarsku, kam ušla pred prvou vlnou deportácií na Slovensku v roku 1942. Takto to išlo celkom dobre, až na to, že nás tá cudzinecká polícia objavila, zakla a dostali sme sa do internačného tábora Riče. A keď potom v 44. prišli Nemci do Maďarska, to Riče zlikvidovali, ženy udali do väznice ženské na Kaniži a odtiaľ išiel maďarský transport do Auschwitzu. Tak som sa dostala tam. Mladých manželov Ľudovíta a Magdu zatkli spolu počas jednej razie. Do 44. roku sme boli na východnom Slovensku, kde manžel pracoval na vojenskom poľnohospodárskom majetku a takto sme mohli prežiť až do povstania. Asi tak do 15. oktobra a v ten deň nás zaistilo gestapo. Otransportovali nás do Prešova, do väzenia gestapa, kde sme boli do 1. novembra. 1. novembra nás naložili do dobitých vozňov železničných a nás otransportovali do Ravensbrücku. Trvalo to asi 5 dní, často sme sa zastavili vo Svenčine. Cesta bola hrozná, pretože to dlho trvalo v tých vagónoch, dobyčiakoch, kde to nebolo vôbec vybavené pre toľkých ľudí a pre ľudí vôbec. Tým transportom sme išli spolu, no a to bolo strašne, lebo však čo sme tam išli, ja neviem, ale 8-9 dní alebo 10 dní sme šli bez jedla, bez všetkého, to niečo bolo príšerné, to niečo strašné. Tie vagóny boli preplnené, ľudia boli chorí, aj tí, ktorí došli z tých, posťahovali ich z tých hôr, to boli väčšinou starí ľudia, takže po ceste ich strašne veľa pomrelo. Teraz, keď nás v tom Ravensbrücku, keď nás odstavili na tú odstavnú kolaj, tak tam pochopiteľne už spustu ľudí bolo mŕtvych, to nahádzali na, jak drevo na seba. Mali sme ísť do Osvienčíma a aj išiel transport tam, lenže Osvienčín už neprijímal. To bol koniec decembra, 23. sme dorazili tam. V Osvienčíne nás neprijali a poslali nás ďalej do Terezína. Terezín tiež neprijímal. Potom smerom hore na Berlín a nad Berlín, Sachsenhausen a Ravensbrück. Tak to bola konečná stanica. Ravensbrück. Tak vystupovali sme, rep veľký, naháňanie, tí, lenže z toho vagónu, aspoň z nášho a zrejme aj z druhých, už nevystúpili všetci len živí. Vykladali sa aj mŕtvoli. Lebo po tých 5 dňoch v decembri v takomto vagóne starší ľudia, chorí ľudia, psychicky labilnejší sa zrútili. A nezabudnem nikdy na pohľad, keď my už sme boli vonku zoradení a v tom našom vagóne dievčina, 18-ročná Trúda z Malaciek, sedela, nevystúpila, sa strašne smutne pozerala za nami, mala cukrovku a vedela, že 3 dni bez inzulínu, a všetko jej zobrali, bez inzulínu nevydrží. A skutočne v týchto zoznamoch ju tam nájdete. Patrila tiež k prvým obetiam. A inak veľmi pekné, rozumné dievča. Samozrejme, neprekonali to zdraví jedinci. To bolo ešte s takou chorobou.
to keď prišiel vlak, tak to hneď bola selekcia, bola taká rampa, tak on tam oddeloval, tam boli tie esesáci napravo, nalavo. Tak tých starých ľudí hneď oddelili a tí išli rovno do plynu. A tie detičky a tie matky, ktoré viedli deti za ruky, tie tiež išli rovno. Rozdelili aj manželov Ľudovíta a Magdu. Tak v Ravensbrücku sme boli rozdelení. Muži boli osve a ženy osve. Ja som sa dostal na mužský blok. Tam nás povyzliekali, ostrihali, ale nie do hola, ale len také kríže porobili po hlave. Potom nás vyhodili von. To bolo myslím v januári, to bolo zima, bo v koncu decembra. Zapísali nás, dali nám čísla, odtedy sme už vlastne, odtedy sme boli už len známi podľa čísla. Na druhý deň sme dostali čísla. Teď už netetovali, ale každý si musel našiť na blúzu číslo. No a tak tam som zostal pracovať asi 2 týždne. Bolo to v pieskovej jame. Ten strašný pocit, že vás nepovažujú za ľudí. My sme tam boli figúry, čísla, ja neviem, jak to nazvať. To bolo to najhoršie. Ostrihali nám vlasy a všetko nám zobrali, čo sme mali zo sebou. Každý si doniesol, čo myslel. No a potom sa do handier rôznych, zima bolo a sme boli oblečené takých všelijakých handrách, drevákoch, na nohy dreváky, bez ponožiek, bez punčov. My sme neskôr si mysleli pôvodne, že však pôjdeme na prácu, budeme pracovať, no ale keď sme to zistili, keď sme tam došli a videli sme, jak tam tie ženy ťažko pracujú, jak tam ich bijú, ani nie že nejakými palicami, ale normálne pažbou, puškou, takto tie mladé ženy, staré ženy, jak tam pracovali, keď nevládali pracovať. To bolo také strašne neútešné. Veľký špinavý dvor, ten stan, okolo boli baráky a proste to celé pôsobilo tak, ako také predpeklie, by som povedala. Ten tábor tým príchodom tých transportov bol absolútne preťažený. Potom teda sme sa dostali do toho veľkého bloku, áno, kde bola blokerteste Nemka, veľmi zlá osoba, kričala, búchala nás po hlave. Po likvidácii tábora smrti v Osvienčime tých väzňov, ktorí ešte ostali nažive, presunuli do Ravensbrück. Medzi nimi i hrstku žijúcich väzeňkín zo Slovenska, ktoré do Osvienčimu deportovali v roku 1942. Ja som sa dostala do Ravensbrücku po pochode smrti, keď sa rozpustil tábor Osvienčim v polovici januára 1945. Na pochode smrti sme prežívali strašné múky, takže sme prišli do toho tábora vyčerpaní, otupení, zmrznutí, lebo v tomto roku, v januári, boli veľmi tuhé mrazy. Postavili tam plot, na ten plot natiahli celtu a tam postavili poschodové postele, umiestnili tých ľudí, ktorí prišli s tými transportami. Bol to asi 50 metrov dlhý vojenský celtový stan. Tiesnilo sa v ňom vyše 3000 žien. Do tej doby, kým ešte mrzlo vonku, mohli sme ísť von, mohli sme sa v snehu takzvano umyť, aspoň trošku osviežiť, ale potom sa začalo topiť. A pre ten stan to bola katastrofa, lebo tá pôda sa zmekčila, ustúpila a ten celý ten plot aj s tými postelami, to všetko začalo klesať. Tam sa vytvoril jeden nedoblato a keď niečo z tých postelí spadlo, tak to bolo nenávratne stratené. Ich život bol čakaním na smrť. Len v tomto stane denne umieralo 30 až 40 žien. Tie palandy boli pre jednoho, čo boli, a aj 4 sme tam boli na tom. Boli to 3 poschodia nad sebou. My sme boli už napchatí v tých posledných blokoch, ktoré boli určené na likvidáciu. Tam robili selekcie a odtiaľ brali to plynu. Takže celý deň človek teda tam ležal a čakal, čo bude. Samozrejme, že tých postelí nebolo dosť, takže na jednej posteli, tam, kde ja som bola s matkou, ležali ešte 2 ženy. Najväčšou pliagou bol neznesiteľný hlad. Samozrejme, že tá táborová kuchyňa, ktorá pôvodne bola určená asi pre 20 000 ženských väzňov,
nestačila, nebola schopná vyrobiť tú stravu pre tých ľudí v tom stane. Mnohí ľudia odporom to jedli, to bolo sami piesť takzvané jedlo, čo nám dávali tú kváku z toho repova. Veď na druhý deň, bo na tretí deň, keď sme sa vrácali z tej práce, tak sa išlo vedľa kuchyne. A vedľa kuchyne tam boli nádzane také haldy kosti, to zrejme asi mleli pre psov, alebo ja neviem. A to môj ujček, ten bol strašne vždycky hladný. No a aj logicky, že aj musel byť hladný, pretože sme nemali čo jesť. Tak tam jednu kosť z toho komanda vybehol a ukradol ju. No a isté, že ho chytili, tak na prostriedku toho placu, toho upper placu, tam bola také podium, tam ho postavili, on tú kosť musel zdvihnúť nad hlavu a držať ju, pokiaľ vládal. Keď mu spadla, celé komando, všetky skupiny, ktoré boli, sa vrátili, sa museli na to dívať, ako palicou normálne, do normálne palicou ho ubil, ten dozorca. Na druhý deň ráno sme už videli, každý deň oni zbierali tých mŕtvych, ktorí tam alebo boli slabí, už nevládali ísť do práce, alebo teda pomreli. Tak ráno už ich viezli na aute, na nákladiaku, tak nahádzaných, tak zase ako drevo. A okrem iného tam ešte viezli nielen toho môjho Ubičeka, ale aj jedného Žida od nás z Lučivnej. Ten ešte zdvihol sa na tom aute, ešte zakývol a hovorí, pozdravte doma. Keď sme šli do práce, keď nás ešte videl, no a to išli do krematória, brali ich hneď do pece, do krematória. Bolo to strašné, pretože veľa ľudí v takom krutom zápase o zachovanie svojho života boli dosť bezohľadné navzájom. Bolo to preplnené štyrnásobne, ak nie viac, ten tábor a tie latie, záchody, no tak to bola šora a väčšinou ľudia dostali z tej stravy hnačky a také bezohľadnejšie mladé niektoré ženy si pesťou vydobili možnosť ísť tam na toto miesto. A ja som strašne neznášala nespravodlivosť a tak som ako sa s jednou takto mladou dievčinou pustila do bitky. Bitka bola veľmi silná, takže sme sa aj na zemi válali, do toho prišla SS-áčka. So mnou ako si začala rozhovor. No a teraz ona mi hovorí, no pozrite sa, veď toto nie sú ľudia. To sú, tak ironicky volali, už takých veľmi zničených, tmukšike to znamená, kosty. No a ja som jej povedala, som sa ju pýtala, čo si myslíte, jak by ste vy vyzerali, keby vás do takýchto podmienok presadili. V noci, keď sa išlo, tam boli také tie latríny, tak po tých mŕtvolách šlapal, po tej tme. Tam už aj oni zahynuli a zostali do rana. SS-mani sa usilovali čo najviac ponížiť väzňov, zbaviť ich ľudskej dôstojnosti. Väčšina si však aj v týchto strašných neľudských podmienkach z oči v oči smrti zachovala sebaúctu, ľudskosť, schopnosť pomáhať si navzájom. V Ravensbrücku to boli tie podmienky strašné. Tam za čokoľvek, čo sa udialo, najskôr boli bitky, to mali také dreše, to sa pripevnili nohy, ruky a to najmenší trest bol 25 palíc. Najmenší trest za čokoľvek. No to nemohol nikto vydržať, pretože keď dostal 25 palíc na holé telo, to mali také korbače, tak nevydržal, za pár dní zomrel. Na štedrý večer tiež nás postavili na apel a nežilo. A aj cez nový rok sme stáli až do 2. januára po kolená. Snehu a neoblečený, že tak veľa ľudí tam jak stálo, aj pomrelo. Tam okolo mňa boli dve také mladé devčatá. To bolo strašné vidieť, jak tam umierali. Ľudia v tábore hromadne umierali z hladu, z chorôb, od neľudského týrania a od nútenej otrockej práce. V okolí centrálneho tábora boli pobočky veľkých zbrojárskych firiem, kde väzni museli vykonávať najťažšie práce. A síce naša práca bola dopravovať železničnými vozíkmi tehlu na stavenisko. Bola to ťažká práca. Fakticky my dvaja sme museli zásobovať celú tú výstavbu tehlami. Pracovalo sa tam ráno od 7. do večera do 6. Zaujímavé bolo, že boli tam 4 SS-mani, ktorí na nás dozerali.
Ten veliteľ, ten sa malo kedy ukázal. O to horší bol jeho zástupca, ktorý bol Rakúšan a chodil vždy so psom. Ten bol veľmi brutálny, to bol tyran. Vyťahol na nás pištol, či nevieme rýchlejšie ísť. No my sme boli slabí, troška sme pridali, ovšom nič viacej. To bol prvý raz. Ďalší deň zase išiel tady, keď sme tlačili tú ťahlu s tým vozíkom. Prišiel k nám, každý dostal facku a na nás kričal potom Loslos, Weiter, Arbeiter. Ďalej pracovať. Tak najhroznejšie bolo v tom veľkom lágri. A tie ťažké práce, čo nám dávali. Kolajnice sme dvíhali, potom naložili do takých veľkých dozní, asi pravdepodobne tieto, lebo tam sa vyrábali granáty a tieto faucvaj, tak tie sme my nakladali do lodí, ktoré tam neďaleko bolo také veľké jazero, kde priplávala loď a tam sa to nakladalo. To bolo veľmi ťažké pre nás. S jedným lekárom, ten bol tiež z východného Slovenska, sme niesli tehly. No a ten post, ktorý nás tam doprevádzal, ten dozorca, tam nám naložili, tam tí ďalší väzni, 54 takých ťahal, takých tých dieravých na tie nositka. A on to neudržal, tak takto spadlo na mieste, hodkým to puškou zabil. Predo mňou, ja som taký chlapec, bo ja som išiel prvý, išiel za mňou, spadlo mu to, takto na mieste zabil. Aj v Ravensbrücku sa stávali malé zázraky. Jedným z nich bolo aj kratučké stretnutie rozdelených manželov Ľudovíta a Magdy. Potom nás niekoľkých vybrali opraviť opotenie tábora. To komando zvolalo Caumbam. Robili sme opotenie z osnatého drátu. Zaujímavé je, že 22. novembra ja som mala narodeniny. A taká náhoda, že pracovali sme pri tom plote, kde pracoval manžel. Ja som pracovala a naraz dvihnem hlavu a oproti mne za osnatým drátom bol môj manžel. Takže to bol môj dar a od tej doby sme sa nevideli, až kým sme sa vrátili po oslobodení do vlasti. O sebe sme nevedeli vôbec nič. Tí, ktorí nevládali pracovať, starí, chorí, slabí, nemali šancu prežiť. SS-mani robili selekcie a vyberali ich na likvidáciu. Potom, čo tam bolo ešte veľmi zlé, že nechali nás pochodovať pred tými SS-ákmi, vyberali jednak ľudí do plynu, lebo každý deň horeli tie vysoké komíny, áno. A to pochodovať pred nimi, pozeral, čo keď má niekto po operácii jazvu, tak už bol vyradený. Ušla som pred jednou selekciou kvôli mame, lebo tam bolo otázne, viete, už 50-ročné už nemali veľkú nádej na prežitie. Získala som tam takú patronku, priateľku, Češku, ktorá tam už bola od začiatku a bola v tom českom bloku. No a táto Jiřinka raz pribehla za mnou a hovorí, zajtra je v tomto vašom bloku selekcia. Musíš zavčasu odviesť mamu, pokúsiť sa nenápadne na nejaký iný blok a vrátiť sa, až keď teda bude po všetkom. Tak sme to aj urobili. Dodatočne človek rozmýšľa, že vlastne na úkor niekoho iného, keďže počty museli štimovať. Ale keď sme sa vrátili na ten blok, tak tam bolo mizivé percento. Zostalo z toho nášho transportu. Tyry kremačné pece nestačili spaľovať telá obetí. Dňom i nocou stúpal k oblohe nad Ravensbrückom dym z komínov krematórií. Tí, ktorí zomreli počas dňa, tak tých tam pálili, to bolo cítiť strašne. A ešte nám pridelovali aj mydlo. To bolo robené z tých tiel. Strašne to zapáchalo, nikdy som si to nezobrala, ani som to nechytila do ruky. Ale to, že ten opar a ten zápach tých pálených tiel nad celým tým táborom visel, bolo to hrozné. Ja som čakal, keď mi bolo zle, len som čakal čím skôr, aby som aj ja zomrel. Bal som sa jedné veci, aby ma zaživa nehodili do pece. Boli také situácie, že skutočne som čakal, aby čím skôr som zomrel. Keď som už ja bola, teda v tej poslednej fáze,
veľmi dobiedená, mala som furunkl na nohe a z toho, keďže to nebolo možné teda sterilne držať, sa mi to rozletelo po lymfatických žliazach, som mala zhnisané všetko, tak bola za šéf lekárkou, to bola nejedlá Zdenka, dcera nejedlého a zariadila mi, že ma dali na taký blok revíru, revírom volali nemocnicu, s takou diagnózou, aby som sa nedostala hned do plynu. A tá je máme, oj veľmi bitera zifé. Vzájomne podporovali. Keď ona nevládala, tak ja som ju držala. Keď ja som dostala záchvat plaču alebo niečo takého, ona ma povzbudila. Moja matka bola veľmi pozoruhodná žena a veľká realistka. Moja mamička bola zle na tom. Bola tiež na revíre, len bohužiaľ. A jednoho dňa mi povedala mamička, aby som, či nemôžem niečo podniknúť, lebo ide celý blok ich na selekciu, ten nemocnične ide do plynu. No viete si predstaviť tú hrôzu a tú bezmocnosť. Vyhľadala som doktorku, Polka tam bola, lekárka, že či nemôže nejak pomôcť máme, že čo sa tu dá robiť, čo by som mohla. A ja som cítila, že je zle, tak som utekala tam a pri dverách už ma nechceli ako pustiť ďalej, tak som kričala, čo je s mojou mamou, kde je moja mama, čo ste s ňou urobili. No a moja mama ležala na dvoch stoličkách v kúpeľni, vystretá, už mŕtva. Tak aj to niekto urobil tak ako zo súcitu ku mne, pretože keď niekto zomrel, tak to boli haldy mŕtvol. No tak som prišla o mamičku, bolo to pre mňa strašné a ešte roky doma som mávala taký ťažký sen, že mamička ušla niekde a že sa nechce vrátiť a že ju čakám a že ju hľadám a že dúfam, že príde. Až keď som v tých zoznamoch našla jej meno, dátum úmrtia a k tomu sa často vraciam, to je také jediné, čo mi zostalo. Ale tie ten sen prestal. Najtragickejší bol osud detí. Tých, ktoré tam prišli spolu s matkami i tých, ktoré sa tam narodili. Po 6 rokoch nechali u matky v ženskom tábore. No a ty taký 10-12 ročný chlapček sa v tejto džungli ocitol sám, bez rodiča, tak vydržal menej ako ten mladší brat, ktorý bol pri tej mame. Podľa zachovalej evidencie sa v koncentračnom tábore v Ravensbrücku narodilo asi 520 detí. Rodili tu matky, ktoré prišli sem tehotné. Aj v našom tom vagóne išla jedna vo vysokom štádiu tehotenstva. Aj na bloku si pamätám, že bolo teda ako rozruch, že rodí. No, sotva, to bolo otrasné. Ťažké je uveriť civilizovanému človekovi niečo takého, čo ona videla, že tie deti hádzali do ohňa, do pece hádzali tieto deti, tie novorodenia. Staršie deti, ale i tie, ktorým matky zahynuli, umiestňovali na detskom bloku. Tam boli dva bloky týchto malých detí. To boli maličké deti, ktoré, čo ja mám, také 2, 3, 4 roky. Malé, maličké deti. No to bolo niečo strašné, tie decka vidieť. Komu tie decka čo urobili? Tí nič neurobili nikomu. A takých tam pomaly likvidovali tie maličké deti, ktoré o ničom vlastne nevedeli. Tie komanda potom, keď išli, keď tie decka išli akože na prechádzku, viete, to bolo niečo strašného, akých tam, tie maličké deti, akých tam byli. Dostala som sa aj na ten blok, kde boli tieto deti. Ale boli po tom, čo zlikvidovali celý ten blok a všetky tie detičky, všetko išlo do plynu. Fronta už sa blížila a oni potrebovali tých väzňov. Potom už začali voziť pred sovietskou armádou, ich dávali, utekali samozrejme aj tí SS-áci. Tak sme sa dostali do Sachsenhausenu.
a zase oča sme sa zúčastnili toho tzv. Pochodu smrti. To boli skupiny tak do 2000 ľudí a sme sa dostali k americkej armáde a oslobodili 175. Ostatní všetci po ceste pohynuli. Buď ich postrieľali pri úteku, alebo teda nevládali a tá väzni, ktorí vládali, kopali hroby, tá jamy a do tých jam všetky nahádzali. Či bol mŕtvý alebo nie, to je jedno, do tých jamy naháňali a teda skupina ďalej pokračovala. 28. keď likvidovali Siemens Lager, tak aj nás vrátili naspäť do toho veľkého lágru a išli sme na ten pochod smrti. To bolo najhoršie, čo vôbec zažila, tam strieľali. Moja mama tiež nevládala, chvíľami som mu aj musela ťahať, lebo už bola tak slabá, chudera, no. Oni tam mali, to bol tzv. Čierny les, alebo taký les, keď sme tam došli, tam bolo spustí mŕtvol, to bolo niekoľko kilometrov na sebe nahádzaných mŕtvych ľudí, oni to zrejme tam chceli všetkých likvidovať, tých väzňov. Toto strašné putovanie trvalo až do skoro do konca apríla a nakoniec tí vermachtiaci, ktorí nás strážili, veliteľ bol úplne mladý chlapec, Topliak, povedali, my už nemáme s vami čo robiť, my vás tu necháme. My sme sa vtedy živili zo surových zemiakov, lebo práve vtedy otvárali krechty, chceli sadiť, tak sme sa vrhli na to, každá si nabrala do nejakej deky alebo šatky zemiaky, čo sme mali na chrbte, s tým sme chodili. Strašne mnoho ich pomrelo už po oslobodení, pretože sa dostali k jedlu, sa najedli a od toho, že sa najedli, pomreli. Nie všetci väzni opustili tábor počas evakuácie. Niektorí nevládali. Iní sa rozhodli ostať a radšej zomrieť tu ako na pochode smrti. Vyháňali celý tábor na evakuáciu. Bolo strašne veľa ľudí. No ja som si to tak ako rozmyslela, keďže som mala teda tie žliazy znisané. Bola som vo veľmi zlom stave. Tak som si povedala, Bože, teraz bojovať o každý krok. Nebudem vládať, zastrelia ma. Mám to oveľa pohodlnejšie tu na posteli v noci. Nebudem vedieť, kedy vyletíme do vzduchu, lebo vedeli sme, že tábor je podminovaný. Tak som dala prednosť takej smrti pred tým bojom, takým beznádejným, bezvýchodiskovým bojom o každý krok. No ale stalo sa, naraz veľký rozruch, vybehli sme von, ruský vojak, rostojník s mapou pred sebou, bicykel mal a zrejme terén, zisťoval terén. No to bolo čosi nezabudnutelné. Držali sme sa ho, obklúčili sme ho a prosili sme, aby neodchádzal, aby nás nenechal. No tak hovorí, že prosím vás, ja musím sa vrátiť, ale sa privediem sem celú armádu. Odminujeme a prídeme. Návrat domov. Som sa dostal domov a prvá vec, čo bola, som stretol ciganku, keď išla. Pýtam sa, žijú naši? Žijú. Janko neprišiel, ale tí starí rodičia žijú. Tak to bola taká hlava, že predsa všetkých nás zobrali osmich nás zobrali. Toho sa brat sa nevrátil, bratranec sa nevrátil a ujček sa nevrátil. Len ja som sa vrátil. V auguste som sa dostala domov. 23. júna. Nákladným autom nás odviezli do Prahy a tak som sa dostal domov. A tam som sa dozvedel, že manželka žije, bol som do Bratislavy a tam oznámili, že aj rodičia. Vtedy som bola najšťastnejšou človek na svete. To bol zázrak, som našla svojich rodičov. Našla som manžela, ten pocit, že sme tak spolu to prežili a mohli sa tešiť zo života, to nám celý ďalší život pomáhal. Z mojej rodiny syn brata zobrali z východného Slovenska, ten niekde v Lubline zomrel, ešte v 42. roku, a ste matku, dve sestry a troch chlapcov, troch synovcov. Takže z tých len jedna sestra sa vrátila, brat.